Hovorí sa, že Trnava je malý Rím, ale pre nás je to hlavne domov. Dnes otváram prvú epizódu Trnava Pluscastu s človekom, ktorý sa doteraz pozeral na politiku cez knihy a teóriu, no teraz si chce zašpiniť ruky v reálnom svete. Je z Kamenáča, založil Wetzlerov inštitút a chce zastupovať Trnavu Západ. Jakub Škoda. Čau. Ahoj Patrik. Jakub, bývaš v Kamenáči? To je tá časť Trnavy, kam my ostatní chodíme na prechádzky a na pivo, keď je pekne. Ale povedz mi úprimne, nie je to tak trochu bublinka? Vieš vôbec, čo trápi ľudí v paneláku na prednádraží, keď už chce byť ten zástupca Trnavy Západ? Samozrejme v Kamenáči nežijem celý život, žijem tam posledné 4 roky. Vyrastal som medzi panelákmi alebo panelmi ešte v tej dobe na sídlisku Hliny a žil som aj na ulici Botovej na Prengu, takže nemám vôbec akože problém sa stotožniť so sídliskovým životom alebo s tým sídliskovým koloritom, ktorý tam panuje. Dobre, a moja otázka je, že keď si žil aj v tých ostatných častiach, tak je Kamenáč taká teraz tvoja srdcovka, že to máš najradšej? Ja by som povedal, že Kamenáč je taký náš zelený klenot trnavský. Mhm. Je to taký diamant, ale je to taký neobrúsený diamant. Je tam ešte strašne veľa potenciálu, ktorý sa dá z toho vyťažiť, aby to aj slúžilo ľuďom na nejaký relax, hej, a či už trošku vybaveno s lavičkami, odpadovými košmi, alebo možno spolupráca s nejakými miestnymi podnikateľmi. Je tam fakt, že veľa roboty a tam by som si teda tí ruky chcel ušpiniť tou prácou. OK, paráda. Tak k týmto ďalším nápadom sa dostaneme neskôr. Teraz ma zaujíma, že vyštudoval si politológiu. Väčšina ľudí si pod tým predstaví tých múdrych pánov v televízii, čo v nedeľu na obed analyzujú koalíciu, všetci pritom zaspávame alebo dostávame nervy. Prečo si vybral práve toto? Chcel si byť ten teoretik, alebo si vedel, že raz budeš kandidovať? No, prakticky, ty si to načrtol v tej otázke o tých múdrych pánoch. Ja som vlastne už tých múdrych pánov pozerával v telke s otcom už asi na základnej škole a viedli ma hlavne také dva dôvody k štúdiu politológie. Prvý bol, že môj otec študoval politológiu, takže mal som ako tak zdanie o tom, že čo to obnáša, že to pokrýva viacero vedných odborov a ja som bol vždy taký, že bavila ma história. Takže som chcel trošku v otcových šlapajach a druhým bola taká, by som to povedal, že intelektuálna, dnes by som to tak povedal, intelektuálna kuriozita v preklade, že vždy ma fascinovalo vedieť, že čo sa deje za to oponou, že kto je ten kuchár a aký je recept pre nás prípravy v tej politickej kuchyni, lebo prakticky potom to má na nás dopad ako občanov a my sme vlastne tí strávnici v tej reštaurácii, ktorí potom to jedlo ochutnajú. A nie je to pre politológa taký trošku downgrade alebo krok späť, že doteraz si riešil veľké demokratické témy, ako vzniká právny štát a teraz budeš riešiť čo, psie exkrementy alebo lavičky niekde na ulici? Ešte, aby som to vôbec nevidel v tejto rovine, keďže v mojom ponímaní demokracia sa buduje od spodu, alebo zdravá demokracia sa buduje od spodu a každý podnet od občana je podľa mňa rovnako dôležitý a dnešne možno aj na Slovensku panuje takéto vnímanie politika, alebo politici sa často vnímajú, že to je ich zamestnanie alebo sociálny status. Ja by som to skôr videl ako službu ľuďom. OK. Založil si inštitút, ktorý nesie meno hrdinu, ktorý utekol zo Svienčimu, z koncentračného tábora, založil si Wetzlerov inštitút. To si vyžadovalo na tú dobu neuveriteľnú dávku odvahy, že ono je to aj ťažké si nejaké takéto ľudské utrpenie predstaviť dnes. Moja otázka je, že kde vidíš možno dneska paralelu a kde možno takúto odvahu chceš nachádzať ty v tom svojom politickom boji? No, aby som to uvedol asi na správnu mieru, ja by som si nechcel úplne zobrať všetok kredit za založenie Wetzlerovho inštitútu. Sme tam traja lokál patrioti a tí dvaja ostatní zakladatelia, akože dovolím si povedať, že sú takí moji mentori, sú o dosť starší a my sme to v podstate zakladali ako nejakú takú platformu, alebo hľadali sme možno niečo, čo absentovalo v Trnave a bola to nejaká platforma
platforma, že kde by sa ľudia vedeli stretávať, aj ľudia s rôznymi názormi a diskutovať na rôzne témy, že či to je politika, správa vecí verejných. Napríklad naša prvá diskusia bola mesto 21. storočia, takže akože ja som sa mestu možno venoval už v tej jednej našej prvej diskusii. A čo sa týka odkazu Alfreda Wetzlera, my veríme v tú ideu humanizmu a teda jeho odkaz a tú odvahu klásť otázky a pýtať sa aj mocných, že ako veci fungujú, či fungujú transparentne, či vieme niečo zlepšiť, či vieme veci robiť inak. Tak verím, že sa toto podarí presadiť, ak bude zvolený aj v rámci mestského zastupiteľstva a teším sa, že v rámci Trnava Plus sa snažíš tento mindset presadzovať. Vráťme sa domov, do Kamenáča, do tej krásnej časti Trnavy. Je víkend, väčšina ľudí chce tráviť čas a relaxovať práve v tejto časti Trnavy. Na druhej strane tu máme kopec rodinných domov, ktoré bývajú rodičia s deťmi a chcú mať pokoj a relax od tohto všetkého. Dá sa tam nájsť nejaký zdravý balans? Ja, čo sa týka tejto konkrétnej časti Trnavy, ako som už spomenul, že je to taký neobrúsený diamant trnavský. Ja som dokonca počul jednu takú tézu, s ktorou ja kategoricky nesúhlasím, že Kamenáč je také nechcené dieťa Trnavy. Kamenáč má obrovský potenciál nielen na rekreáciu, ale proste vytvoriť aj miesto pre život, pre ďalšie rodiny, len treba to uchopiť veľmi, veľmi možno citlivo. Hej, ja by som to rozdiel možno medzi také tri hlavné tematické okruhy. Jeden je doprava, druhý je komunikácia a tretí je riešenie takých tých dôležitých vecí, ale dávať im možno takú tú rozumnú prioritizáciu. Čo sa týka dopravy, momentálne je dosť taký hot topic obchvat, alebo začal byť okolo toho dosť burlivá diskusia. To je jedna z vecí, kde by tiež možno mesto alebo zastupitelia mali vstupovať, mali trošku intervenovať a mali uvádzať veci na pravú mieru. Ďalšou vecou sú napríklad autobusy, grafikon. Sám som sa zúčastnil viacerých VMček, kde občania sami prichádzali s touto problematikou, nevideli frekvenciu autobusov, ktoré jazdia hlavne v ranných hodinách a mali by teda doviesť ich deti do škôl, tak nevideli možno nejakú racionalitu v tomto. Na toto by sa bolo tiež určite treba pozrieť. A možno aj taká trivialita, ktorá trápila ľudí teraz posledné leto, teda vyznie to ako triviálny problém, ale môže to nárast do akože enormných rozmerov a to je vypustený rybník, kde vznikajú akože také rôzne menšie močariská, kde môžu byť teda kolónie komárov a to cez letné mesiace bude trápiť či už obyvateľov tejto časti, alebo ľudí, ktorí tam prídu len na kofolu do bufetu medveďa. Chápem, že by sa stala z Trnavy taká nová Bratislava, čo sa týka zamorenia. Akože hovorím, že investícia do sieťok mojej rodiny už prebehla, takže asi tak by som to... Hej, super. Developeri tlačia v rámci Kamenáča nové domy. Aký máš možno na toto nejaký názor? Že mala by sa Trnava rozrastať vo všeobecnosti, alebo mala by sa nájsť nejaká možno zdravá miera? Určite nejaký zdravý balans je dôležitý. Viem, že asi narážaš na bytý Kamenáč konkrétne. Akože pribude tam tá populácia v desiatkách ľudí. Na jednej strane územný plán s tým počítal, na druhej strane je dôležité si tiež klásť otázku, či existujúca infraštruktúra je na to pripravená, alebo aj inžinierské siete. Toto možno by bola jedna z vecí, na ktoré by som sa potenciálne vedel pozrieť, hej, že toto by ma zaujímalo, lebo
mesto má určite páky, ako zaviazať developera, aby rozvíjal minimálne to okolie toho, kde ten projekt vzniká. A túto časť trápi aj napríklad stále nevyriešené to železničné priecestie, ktoré povedzme si na rovinu nie je úplne bezpečné pri tej frekvencii ľudí, ktorá sa tady premele dennodenne. Tu som mal teraz pripravenú takú otázku aj na prednádraží, aby to nebolo iba, že sa točíme okolo kamenáča, ale asi by som to zovšeobecnil, hej, že nemusí to byť prengo, môže to byť aj dokopy kamenáč, čo je možno taká jedna vec, že chcel by si ju tam priniesť. Je to nejaký čaj pre seniorov alebo podujatie kultúrne, ktoré by sa konalo tam priamo v Kamku, v amfiteátri, alebo čo je takéto jedno, že Jakub Škoda by rád priniesol toto. Ja tým, že a dosť vnímam toto mesto cez tie aktivity, ktoré my realizujeme vo Wetzlerovom inštitúte, tak na ten piedestál možno také tej existencie alebo koexistencie s týmto mestom by som dal diskusiu. Proste počúvať viac ľudí, ich proste nejaké priania, dotazy, možno aj fakt, že predtým, než sa nejaký projekt zrealizuje natvrdo, sadnúť si s tými ľuďmi a nájsť nejakú mieru konsenzu a možno aj také tým, že žijeme v dosť polarizovanej spoločnosti, ľudia sa prestávajú spolu baviť, tak je to takéto spájanie. To je taká možno nejaké také moje motto, že, s ktorým by som ja išiel do kampane, že trošku spájať tie bubliny. Pokúsiť sa o nejakú takú debublinizáciu v tej spoločnosti. Viem, že si na začiatku vymenoval teda nejaké 3 oblasti, že ktorým by si sa chcel potenciálne venovať v rámci kamenáča. Mňa by zaujímalo, že či si sa už rozprával napríklad aj so susedmi o týchto témach a že či ti oni povedali, že toto by mohlo byť niečo, čo by sa tu mohlo zmeniť. Či niečo takéto máš? No, spomenul som napríklad tých komárov, hej, akože fakt zase budem sa opakovať téma, ktorá možno vyznieva triviálne, ale môže spôsobiť celkom lavínu nejakých negatívnych ohlasov, či na sociálnych sieťach, alebo možno v priamej nejakej konfrontácii. A snažím sa robiť si takéto kolečko, že či už je to na prangu alebo v kamenáči a načúvať susedom a nejaké tie ich podnety sám si spracovať, aby som vedel možno potom programovo sa pripraviť do komunálnych volieb. Super. Predstav si, že si poslanec, hej, je október alebo november, alebo teda už nový rok, dajme tomu 2027, máš rozpočet len na jednu vec. Opravíš kompletne chodníky na prednádraží alebo vybuduješ nové molo a osvetlenie v kamenáči. Čo by si vybral? Tuto asi by som zapol nejaké také racionálne uvažovanie a bol menej nejak sebecký, hej, a snažil sa prihľadať na taký ten verejný záujem a možno aj v kumulatíve aký počet ľudí viem ovplyvniť tým rozhodnutím a išiel by som teda cestou opravy tých chodníkov, keďže ten chodník môže byť dosť záľudný, keď niekto padne do nejakej jamy v noci. Hej, chápem. Mňa by ešte zaujímalo, natáčali sme spolu aj video, teda keď sme ťa predstavovali a pozývali sme ľudí na diskusiu. A jedna z vecí, ktorá sa ti nepáčila, o čom sme sa bavili, bol napríklad to, že sa odobrali lavičky a smetné koše. Vlastne z, ako by som to nazval, z tej stromovej aleje dlhej do prednádražia. Je ešte niečo, teda do kamenáča, pardon, je ešte niečo také v rámci kamenáča, čo ti vyslovene, že vadí, že proste zablikajú ti 3 červené kontrolky, že toto nie, toto nebolo dobré riešenie. Akože nie je to vyslovené, že vadí. Ja vidím skôr ten potenciál, že na čom by sa dalo pracovať. Možno jednu takú, ja hovorím, že vec, ktorá ma zarazila alebo vo mne vyvolala také pousmiatie, tak to bolo, keď som videl projekt DEPA, ako fanúšik možno toho
a ako toho konceptu tých západných miest, to ako berem, hej, že možno nejaký skatepark alebo niečo takéto, že je určite prínosné pre to mesto, deti sa tam môžu realizovať a tráviť tam čas na miesto možno nejakých neúplne pozitívnych aktivít, hej. Ale zase na druhej strane, keď si dám na misky váh to železničné priecestie, tak pre mňa to je ďaleko urgentnejšia téma na riešenie, lebo tu ide o bezpečnosť, takže možno by som to tak pomenoval, že radšej riešiť možno také tie systémové veci, dávať im iné priority a potom možno ísť také tie fasádne veci alebo také tie veci, že ktoré sú viac menej voľnočasové. Prepáč, keď by sme sa mohli vrátiť k tomu priecestiu, tam čo je konkrétne ten problém, ktorý ty vnímaš vlastne, lebo to sme nejak neotvorili? Tak v podstate železničné priecestie za prvé, akože je to nejaká dopravná tepna, hej, že kde v kumulatíve sa ako hromadí veľa aut, čo vytvára aj riziko nejakej, proste bezpečnostné riziko pre chodcov, pre cyklistov a tak a toto, proste nie je to dopravné riešené a nie sú tam ani zábory, takže ako ja, ako človek, ktorý som tady išiel viac razy s deťmi na bicykloch, akože nevnímam to zrovna ako bezpečný prechod pre seba a pre svoju rodinu, takže chcel by som tam určite vidieť nejaké iné riešenia. A tuto možno aj je otázka, že robí sa to aj v iných mestách, že proste keď developer developuje, možno by mohol aj participovať, alebo mesto by mu mohlo dať akože v rámci developmentu nejakú takúto domácu úlohu. Super. Ja mám ešte jednu otázku na Kamenáč, pretože je určite palčivá a veľa Kamenáčanov zaujíma a to je kúpalisko v Kamenáči. Je to jeden zo slúbených projektov zo strany mesta už niekoľko rokov. Myslíš si, že už je na čase, aby bolo zrevitalizované? Neviem teda, či si návštevníkom, ale veľa ľudí odrádza jednak studená voda a samozrejme, že je to neupravené, ale niektorí majú zase vzťah práve k tomu, že je tam príroda, stromy, že je to príjemné. Tak neviem, aký ty máš vzťah k tomuto kúpalisku a pohľad na to? Takže priznám sa, ja moc to kúpalisko nevyužívam, využíva ho skôr moja rodina, tým, že mám malé deti, tak možno tá studená voda v tých horúčavách môže mať aj celkom taký blahodárny účinok, ale ako určite ten areál ako taký má väčší potenciál a vie to byť možno aj nejaká taká, by som to povedal, že gravitačná zóna, ktorá vie pritiahnuť nielen obyvateľov Trnavy, že vie sa s tým pracovať a deto aj prilahlý amfiteáter a celkovo akože ja využívam hlavne tiem toho lesa v tých horúcich dňoch, lebo povedzme si na rovinu, ak si dobre pamätám, Trnava nevychádza úplne dobre v nejakom tom koeficiente tej zelene. Takže Kamenáč je určite oblasť, že kde tú zelen treba chrániť, netreba tam robiť nejaké fakt invazívne stavebné zásahy, ale ako areál ako taký je určite ukopiteľný aj z rôznych pohľadov, či to je pre mesto nejaké biznisové hľadisko alebo proste len to rekreačné. Super, Jakub. Ďakujem ti veľmi pekne za tieto odpovede. A čo, ak ťa nezvolia? Hej, nezvolia ťa. Čo spravíš? Utečieš niekde do Bratislavy na ministerstvo, alebo čo budeš robiť? Čo teraz vlastne pracovne, čomu sa venuješ? Ja pracujem ako kontrakt manažér pre jednu nadnárodnú spoločnosť, kde venujem sa aj projektovému manažmentu, takže odovzdávanie vecí na deadline je mi celkom blízke. A vlastne ako nejakú takú, nechcem to nazvať hobby, lebo je to ďaleko viac než hobby, ale je to možno taká moja srdcová záležitosť, ktorú robím. Samozrejme na prvom mieste je rodina, ale ten spomínaný Wetzlerov inštitút je jedna z aktivít, ktoré sa snažím robiť kontinuálne vo voľnom čase a prostredníctvom diskusí a našej také vlajkovej lodi Regional Connection, na ktorej participuje aj Vúcka, tak
prakticky prinášame do Trnavy, keďže ako Trnavu pokladám ako nejaké také centrum aj vzdelanosti, sú tu univerzity, je tu arcibiskupstvo, tak snažíme sa sem prinášať a prilákať fakt, že ľudí so zaujímavým profilom a dať možnosť nám, Trnavákom, s týmito ľuďmi diskutovať, lebo v konečnom dôsledku demokracia je diskusia. Jakub, ďakujem, že si prišiel a takto na záver by som ti rád dal 30 sekúnd, nie na nejaký nudný politický prejav, ale možno prihovoriť sa susedom z prednádražia a z Kamenáča, že prečo by v tých voľbách, ktoré budú o niekoľkých 8 mesiacov alebo 9-10 mesiacov, mali veriť práve tebe. Ja by som možno parafrázoval jednoho môjho obľúbeného komunálneho politika, ktorý už teda je v komunále nejakých 16 rokov a on teda sa vyjadril a ja sa s týmto výrokom celkom stotožňujem, že keď niekto vládne už po sebe niekoľko volebných období, tak má tendenciu trošku spadnúť k takému tomu, nazvime to, autoritatívnemu riadeniu vecí verejných. A to je fakt, hej. A ja si myslím, že určite demokracia nie je len diskusia, ale je to aj zmena, je to nejaké striedanie vlád, aby sme akože vedeli prinášať nejaký nový vietor a ja by som chcel byť súčasťou tejto zmeny a určite nechcem len kritizovať, ale chcem priniesť so sebou aj nejaké zmierenie, nejakú diskusiu. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Toto bol Jakub Škoda, kandidát a člen Trnavy Plus za mestskú časť Trnava Západ. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel a poslucháčom prajeme ešte pekný deň. Ahojte. Ďakujem, že som tu mohol byť. Ďakujeme.